Šalom, šalom, brat, sestra. Mám pre teba opäť prorockú správu, ktorú mi Pán dal, lebo mi ho nadiktoval, keď som sa modlila a skrátka vzala som pero a písala som pre teba, aby si mal ešte väčšiu vieru a dôveru v Neho, že v tie posledné ťažké dni bude s nami a aby si vedel, čo máš robiť. Tak nech ti toto slovo padne do tvojho srdca a nech máš naozaj dôveru v Ježiša, že On to má všetko pod kontrolou. Amen. Halelúja. Tak počúvaj. V láske zachovávaj moje prikázania, lebo cez ne okúsiš skutočný život plný viery. Vo svojich vlastných úspechoch neprežiješ, utopíš sa, no v mojich pre mňa činených zvíťazíš. Svoj súhlas mi daj na nové činy pre mňa a v mojom mene konané, nech svetlo svetu zasvieti a láska svet zaleje. V láske synov mám, čo činia mi učeníkov, a tých bezbožníkov, čo smejú sa mi, opovrhujú, zatratím. Slnko k zemi prikloní sa a v tú hodinu nebude treba vychádzať ani vchádzať do skrýš, ktoré budete mať, lebo ja, veľký Boh, učiním dňom koniec. Dostatok vedomostí do tých časov budete mať, aby ste všetko spolu so mnou zvládli. Nech vaše srdcia nevychladnú a zahoria ešte väčšou láskou a istotou vo mne. Svoje piesne v hlavách budete mi spievať, aby zľaknutý neostal nik, kto vo mňa verí. Lebo súženie bude veľké a faloš narastať. Tí, čo poznajú ma, budú tiež padať pod ťarchou vín a hriechu. Silný pomôže slabšiemu, no slabý neobstojí v tom boji duchovnom. Vieru zapaluj, v srdci obnovuj, lebo človeku neosoží plakať bez príčiny. Slnko i slnovrat sa v tých dňoch prevrátia. Nik nebude znať, kde mesiac je a kde žiara. V skalách ukryté rodiny v súžení, pochytané v zajatí mora, budú plakať. Nad zemou vylejem svoj hnev, lebo zo zúfalstva utkám priepasť, do ktorej slaboduchy popadajú. Sviežu mysel, kto vtedy bude mať, ten zosilnie, ten požehná, ten umrtví samého seba pre vyššie úmysly. Nech v tvojom srdci povstane láska, lebo sny na celom svete o normálnom živote zhasnú. Lebo démoni ovládnu svet i mysle. Kto nimi zviazaný bude, ten oslobodiť potrebovať bude, no žiadna láska už nebude tak silná. Klásť otázky mi veľa musíte, aby dozvedeli ste sa, aby múdrosť vami prúdila, aby stratení sa našli a nájdení objavili viac. Vysnívaný štít viery vezmem až na vrcholky hôr, aby s vami som mohol ostávať. S láskou hľadte do neba, nech uzriete znamenia konca, lebo súženie prichádza. Na ničom už nebude záležať, len na mne. Či ma poznáte, alebo nie. Amen. Aleluja. Toto bolo slovo od Pána a ja verím, že v tebe naozaj vypôsobí väčšiu dôveru a že skrátka budeš sa modliť horlivejšie, mocnejšie a budeš sa pýtať, tak ako Pán povedal, pýtajte sa ma, aby ste mali múdrosť. Nech ťa Pán mocne požehná týmto slovom a ostávaj v jeho láske a viere. Amen. Halelúja.